nožnice, potom chcem radiť rýchlosť, čiže najprv a smerom dole chcem nožnice, podradiť a potom pustiť spojku, hej? Dobre. Trošku zníž rýchlosť, obratím plynu, zníž rýchlosť. Dobre. Drž sa takto, jak si, pomaličky. Zatiaľ je to trojka, čiže je to viac ako bicyklom ísť, hej? Súhlasíš, že? Áno. Čiže to je trojka, čiže taká pomôcka. Väčšia rýchlosť ako bicyklom, keď ideš kúpiť si chleba alebo rožky, je proste trojka. A to je priorita v meste. Ale pozri, tam máš križovatku, takže na tejto trojke to nedáme. Takže prelož nohu nám, odlož z plynu, ideme Bratislava, to je prvý výjazd a daj na brzdu. Musíš to znížiť na ten najprv brzda. Nie spojka, brzda, zatiaľ. A so spojkou dvojka. Už je to rýchlosť na bicykli, vidíš? Púšťaj spojku, to ťa pribrzdí, pusti ju. Musíš to tak byť. Ale teraz ľavá noha není odložená, je v pohotovosti. Uber, ani plyn. Ty nevieš, aké auto ide. Pozri sa tam, pôjdeme prvý výjazd doprava, smerovku, tam máš krúvači. Pozri, nejde žiadne auto, takže máš dvojku, poď. Preto nechceme vymačnúť spojku. Pozri sa na to auto doľava a doprava sa daj smerovku. Chápeme sa? Ty musíš pozrieť zatočiť si auto. Krúhač je ťažký pre začiatočníkov zatiaľ, ale preto prichádzame na druhom rýchlostnom stupni. My neprídeme s tým, že tam zastavíme a rozbehneme. Trojka, dlaňou. Záber spojky jemnučky. A skús aj nepridať. To není, pozri, auto odbočie doľava. Uber. Pozri, vidíš to auto? Dobre, má tam na to pruh. Chodkyňa išla mimo prechod, ale v pohode, teba ne, ale červená, brzdi. Viac, bicykel. Teraz daj dvojku, chceme rať dvojku. Aj keď možno zastavíme. Uvoľni spojku, to ťa pribrzdí. Cítila si to? Dobre, brzdi. A ľavá noha není odložená. Kope auto, tak zmagni spojku. Zmačni spojku, nechceme jednotku dať, zmačni spojku a zabrzdi. A daj jednotku, jemne s tou brzdou. Pridaj plyn, daj záber spojky a drž to. Kde je ten plyn? Nepočujem zvuk motora, pridaj. Keď nepočuješ zvuk, ani auto nepôjde. Teraz ho počujem. Poď, dvojka. Šup dvojka. Rozbehne, nie že čím rýchlejšie pustím spojku, tým sa to rýchlejšie rozbehne. Ale musí byť plyn a záber spojky. Záber, spomínaš si? Teraz si osvojila to radenie takéto, že nožnicami, hej, poď nožnice, daj trojka. A toto je uvoľni spojku, aj to není úplne. Dobre. A pomaličky ideme rovno. Pomaly. Nie, nechceme ísť viac. Nie, dobre, ale ideš cez 50, podri, uber plyn. Buď pripravená na zelenú zastaviť, nemusíš brzdiť. Ubrať plyn je jedna vec, lebo nechceme dať dvojku, zatiaľ je zelená, hej. Buď pripravená zastaviť, na zelenú nemôžeš pridať plyn, hej, ale buď pripravená zastaviť, ale pripravená není, že budeš brzdiť, dobre? Tam sa otáča cez čiary auto, v pohode, ale stihol to. Pozri sa pred seba, križovatka, vidíš tú žltú tabulu? Čiže si na hlavnej, keby tam nebolo, dobre, Uber. Modrá tabula sú jazdné pruhy, pozri sa, my ideme rovno, čiže to bude druhý jazdný pruh sprava, poď, a je zelená na druhom, pozri. A druhý odrátaj, druhý jazdný pruh sprava, to si ten, čo si ty. Pozri tú zelenú, ľavá noha je v takej podvedomej pohotovosti, hej, ideme rovno, zelená je, sleduj si, hypnotizuj zelenú a za križovatkou v diaľke vidíš koniec obce. Takže, aká bude tvoja reakcia? Pridaj plyn, musíš to cítiť, dávaj. Dobre, ešte nejdeš 50, dávaj, pokračuj, už môžeš pokračovať. A prstane dozadu je štvorka, uvoľni spojku a plyn. Toto je rýchle, pridaj plyn, nechoď po čiare, počuješ to, pridaj plyn, lebo pozri, čo sa stane, toto sa stane, pridaj plyn, nechoď po čiare, lebo on si myslí, že ho púšťaš tým, že si to strhla na tú čiaru. Daj si 5, nožnice najprv, kúkaj sa pred seba. Nemáš nožnice, dobre, pozor, púšťaj spojku, teraz som ťa nehal samú, videla si, kade si išla. Skoro po tej roli. Pohode. Podstata je, že nesmieme sa pozerať na to, ako to robí stopákov, lebo potom nevidíš, kade ideš. Dobre, dnešnou úlohou není, aby sme sa teda fakt naučili úplne jazdiť, bolo by to super, hej, ale udržať si to auto medzi dvomi jazdnými, v jednom jazdnom pruhu pri pravom okraji, hej. Udržať si konštantnú rýchlosť. A teraz vlastne cítiš, jak s tým volantom mykáš. Dobre, takže buď v menšom krči a nechod na tú čiaru. Vidíš, aké strašne široký je ten jazdný pruh? Tak choď, vidíš, ak si ďaleko od toho pomyselného stredu? Takže si úplne na kraji. Čiže čím širšia cesta, tým ďalej od okraja. Chápeš?
musíš si aj uvedomiť, že okraj tvojho vozidla není okraj tvojho vozidla, čo vidíš siluetu spätného zrkadla, ale okraj tvojho vozidla je spätné zrkadlo. Hrana tvojho spätného zrkadla, áno? Dobre. Vidím tam nejaké výstražné značky. Nemusíš uberať, pridaj. Pozri sa do diaľky, že to je ešte stále rýchle. Je tu biela čiara, čiže niečo, to predzvesť niečoho to je. Tu máš napojenie polnej cesty, čiže preto je tu nepredbiehať sa. Čiže ten správca cesty to správne vyriešil bielou čiarou, aby auto, ktoré vychádza z pola náhodou, mohlo by sa stať, že by nedal prednosť autám, ktoré by sa predbiehali. Dobre, tu je koniec hlavnej cesty, nohu z plynu, má 4 rýchlosti. Dobre, uberá, štvorka, prstami dozadu, záber spojky, to ťa pribrzdí. Pozri, ideme Dunajská Lužná rovno, kruhový objazd. Toto je veľká rýchlosť, ktorou ideš, takže určite nie plyn. Tam máš kruhový objazd, čiže kruhový objazd je križovatka. Keďže tam je trojuholník, budeš dávať prednosť a ty nevieš, kto pôjde, kým tam prídeš. Uber, trojka, šup a máme tam robotníkov, vidíš? Púšťaj spojku, to ťa pribrzdí. Cítiš to? Dobre, pomaly, ale my do križovatky chodíme pomalšie. Dvojka, toto je dvojka, vidíš? Rýchlosť bicykla, súhlas? Púšťaj spojku, buď pripravená zastaviť, ale ideme, pozri. Prídom plyn. Pozri na tie auta, drž si okraj, pravý, poď, a ideme Dunajská Lužná, čiže na tomto výjazde vpravo. Daj si smerovku a choď vpravo, vyvedie ťa pravý okraj vozovky. Dunajská Lužná je rovno, pozri, čiže to je rovno je ktorý? Tento. Klídek. Pridávaš, ale máš tam ďalšiu križovatku. Toto nedáš prednosť, takouto rýchlosťou nedáš prednosť. Takže pribrzdí, bicyklom je ako. To je vlastne dvojka, hej? Do kruháču sa smerovka nedáva, drž sa napravo, teraz zatoč. Hneď, tak, choď popri pravom okraji, on ťa vyvedie pekne von z kruháču. Dunajská je teraz smerovka, netož doľava, smerovka pravá a pravý okraj. No a pridaj, z výjazdu pridám, urob teraz nožnice, váhy, daj a dlaňou 3. Uvoľni spojku a pridaj plyn, teraz bude nábeh, poď, poriadny nábeh výkonu, poď. A ďalšia rýchlosť je? Čo to tu reve? Takže tvoja pomôcka pre dnešok je, čo si povedať? To si musíš povedať. To ti zatiaľ pomáha. To je taká pomôcka pre vás, odo mňa. Toto si povedz a to ťa bude nabadať, hej? Pozri, auto pre tebou ale brzdí. Prečo brzdí? Nevieme. Tak ty nemaj plyn. Brzdové svetla je veľmi veľká výpoveď pre toho vodiča pred tebou. Vidíš ho? Dobre, tak ty nemaj vlastne plyn. To znamená, že on má fyzicky nohu na brzde. Pre volačov. Dobre, a vyzerá to, že tam je dedina, áno? 70, no, dobre, neviem. Ty si Rís Ostrovit, takže obec tam je, čo mňa viacej zaujíma. Trojku daj, 70 by si mohla ísť, ale musíš ísť 70? Nemusím. Takže, ale podstatné, že platí po najbližšiu križovatku, drž sa napravo. A vlastne tu je 70, keďže môžeš dobehnúť, ale tu máš križovatku hneď. Takže od tejto križovatky Uber je 50. A 60 je až za križovatkou. Vidíš? Teraz je, ale nemusíš ísť 60. Drž si zhruba 50, lebo v diaľke máš ďalšiu križovatku, hej? Je riadená svetelnými signálmi. Uber, hľadáš si, už vidíš modré tabule, hej? Staré tabule sú modré, radenie sa pred križovatkou, čiže rovno je pravý. Poď. A buď pripravená na zelené zastaviť, hej? Nie ísť. Poď. Hypnotizuj zelenú, teraz ti nič neostáva, ale nie je plynom hypnotizovať. Keby ti teraz hasla, už to dobehneš, ale nezhasla. Čo ma mrzí, lebo bol by som rád, keby zhasla. Hej? Stresovú situáciu mi chceš vyrobiť. Dobre, takže 50-ka je v obci. Koľko ideš? 55. 56. Tak. Čiže táto cesta je celkom rýchla, hej? Takže 50 je super. Teraz od teba nemôžem chcieť tých 48,3. Ako ideš teraz, ale trošku pridaj, aby sme neznervoznili tú kolónu za nami. Ale aj oni musia dodržiavať rýchlosť, hej? Drž sa napravo, možno niektorý z nich je James Bond, takže on ťa predbehne aj cez bielu čiaru, aj hociako. Lebo James Bond zachraňuje svet. Takže sa ponáhľa. A ty si není povinná skúmať, prečo ide niekto rýchlo, hej? Ale musíš s tým počítať, lebo jedna z povinností je tvojich vodiča umožniť rýchlejšie idúci. Môže to byť aj sanitka, hej? Pozri sa, vidíš tam biela čiara, to je predzvesť niečoho, dáva prednosť, lebo odbočuje kam tento? Doľava, ty si pre ňoho oproti idúci, dobre, nechoď po krajnici, ideš po krajnici, choď trošku viac vľavo. Pozri sa do tohto ľavého zrkadla, to aj 2 metre, tam máš 1,5. Tak, poď.
nechcem, na tak širokej ceste nechcem, aby si išla po krajnici. A už po krajnici vôbec nemôžeš ísť. Prechod pre chodcov, ale nikto tu není. Vidíš, že tu je nejaké zdravotné zariadenie, takže určite tu budú aj starší ľudia, alebo chorí ľudia. Dobre, ďalšia križovatka, neriadi sa, ale je upravená čím? Dopravnými značkami. Čiže si na akej ceste? Na hlavnej. A ide hlavná? Dobre, takže relatívne pokoj, ale na tam tej križovatke auta stoja, vidíš ich? Daj nohu z plynu, tak. Už sa začali hýbať, poď. Ale tvoja reakcia, keď zbadáš nejaké obmedzenie na ceste alebo čokoľvek, nohu z plynu, to je aj pre mňa signál, že to vidíš. Ak viem, že si nedala ani trošku nohu z plynu, tak viem, že to nevidíš. Samozrejme, že ja mám viac skúseností ako ty, takže ja vidím aj za roh. Dobre? Vidíš to auto, brzdové svetla? Nohu z plynu? Lebo odbočoval, hej? A zase nohu na plyn. Čiže ty stále ako vodič niečo robíš. Čiže stále sa niečo deje. A vlastne deješ to tým plynovým pedálom. Cítiš, jak to auto zrýchluje? Si istá, že ideš 50? Kontroluj si to. Dobre. Nechoď podľa toho, ako idú tí ostatní. Garantujem ti, že každý alebo väčšina vodičov prekračuje rýchlosti, lebo si myslia, že o 10 není problém, hej? Tolerancia nemáme ani 1 km, takže... Tolerancia nie je 1 km. Ani 1 km. Maximálne povolená rýchlosť, keď je 50, tak je 50. 51 je prekročíš, takže plyn, ideš už po 40. Trochu plynu. Čiže dnešnou úlohou je udržať si konštantnú rýchlosť a plynulosť cestnej premávky. Hej? Dneska pracujeme na plynulosti cestnej premávky. Čiže my sa snažíme ísť plynulo. Ale nie plynulosť davom prekročovať rýchlosť. Takže poď. Pozri sa, trošku zrýchli. Kvôli tomu, že táto cesta je celkom kvalitná, no? Máš trošku zodpovednosť za sebou. Nemôžem ťa nútiť ísť 50, ale teraz by som si to prial. No, idem 50. Teraz by som si to tak prial. Idem 50. Ono v skutočnosti, keď pôjdeš 48,3, pre teba je to taká veľký rozdiel v riešení tých situácií, že jednoducho vieš to vyriešiť. O 2 km už sa ti nemusí to riešenie podariť urobiť správne. Pozri sa, križovatka je tam riadená svetelnými signálmi a máš to upravené jazdnými prúhmi. My sa držíme vpravo, ideme vpravo. Je tam zelená. Čo si praješ, aby zhasla, alebo aby si ostala? Aby ostala. Dobre, ja si prajem, aby zhasla, tak poď. Nespomaluj. Drž si rýchlosť, drž si tú svoju konštantu. Nemyslíš, že len zhasne, nespomaluj. Už ideš počte. Ak si spomalíš, budeme musieť čo? Podradiť. A to by bolo akože tragédia, hej? Do 2 bicyklom. Musíš si uvedomiť, že asi druhý rýchlostný stupeň to je rada pre teba, je asi rýchlosť na bicykli. Aha. 3 je konštantná rýchlosť. Vieš? Ja aj hovorím aj policajná rýchlosť. Lebo policajti tak hliadkujú, hej? Na 3 po meste. A my vlastne našou úlohou je jazdiť asi zhruba určite tá 3 je tak, pozri, prechodcov, vidíš ho? Nose plynu. Aha, a pozri sa sem. To je ulička, pozri. 2 metre a je tam. Aha. Preto bol taký tak zvýraznený, hej? Dobre, zelené svetlo tam svieti, ideme rovno. Nespomaluj, drž si tú konštantu. Nemáš ty problém pri tejto rýchlosti zastať. Keby si šla 80, máš problém, hej? Ale nemáš problém. Drž si túto konštantnú rýchlosť, takú pre teba pohodovú. Keby to teraz haslo, ty nemáš povinnosť zastaviť na žlté svetlo. Ale dokončiť jazdný úkon, ak by si už nedokázala zastaviť na tú vzdialenosť. Na žltú sa nesmieš len rozbehnúť. Ale dobehnúť na žltú môžeš. V skutočnosti ona aj svieti červená, žltá a potom zelená. Čiže pri rozbiehaní žltá svieti s červenou. Pri pohode, oni tiež dodržujú rýchlosť ako ty. No lebo ja dodržujem rýchlosť. Aj oni musia, keby si... rýchlosť, tak oni nedodržujú. Ale podstatná je taká, že pozri zrkadlo, nelízni s tým autom, trošku mu trčí do cesty, hej? Oni ťa musia akceptovať. Môže sa niekto rozčulovať, ale s tým nič nespravíš. Kolóny sa dejú, lebo žijeme v meste, hej? Viacej vľavo, pozri, aká je tu rozbitá tá cesta, špatne. To už cítiš, kade ideš, hej? Plyn. Ten má všetky 4 smerovky, ale je to vlastne mimo, hej? Mimo vozovky. Dobre. Tuto to bude tak rovno krivo, tak neriešim smerovky, ale idem, rovno krivo, žiaden chodec, máš tu veľa značiek, pridaj, zákaz zastavenia, zákaz predbiehania, pochopiteľne, zase zákaz predbiehania, lebo križovatka to zrušila a máme tam koniec obce, vidíš to? Pridaj plyn. Čiže túto trošku tí miestni poznajú, ale teraz chcem, aby si
od tabule dupla na podlahu, dupni na podlahu, tak, daj štvorku, dupni, daj štvorku, dobre, držíme sa v ľavom, pridaj plyn, tuto je to trošku zle značené, pridaj plyn, to znamená, že rovno je Bratislava, tu je tak nevidieť tú značku BA, hore je Bratislava, takže preto sa držíme v ľavom. Bol by nezmysel prejsť do pravého a nemáš kade prejsť naspäť, vidíš, tu je biela čiara. Pusti spojku a pridaj plyn do kopca, pridaj. Teraz si musíš uvedomiť, že sme mimo obce v ľavom jazdnom pruhu, čiže musíš byť svižnejšia. V Bratislave idú dva jazdné pruhy, pozor na tú bielu čiaru, zrkadlo máš v pravom jazdnom pruhu, tuto pravý jazdný pruh končí, vidíš to? Ale ty si v priebežnom, sleduješ to? Áno. Takže preto som chcel byť v ľavom, ale pozri sa ďalej, uber plyn len a daj si pravú smerovku. Vidíš, tuto je prerušená čiara, prejdeme zrkadlo si pozri, do pravého jazdného pruhu a vypni smerovku, lebo si týchto nezmýlila. Podstatné je, že mimo obce sa jazdí v pravom jazdnom pruhu, čiže my sme preto sa teraz preradili do pravého jazdného pruhu. Všetci by mali teraz jazdiť v pravom jazdnom pruhu, lebo jazdíme mimo obce. Len v obci sa jazdí v ktoromkoľvek jazdnom pruhu. Uber plyn, vidím tam nejakú bielu tabulu, to by mohla byť obec. V obci zatiaľ učíme jazdiť, pribrzdi si najprv, v obci sa učíme jazdiť zatiaľ trojkou. Aká je to obec? Aká je to dedina? Bratislava 3. Dobre. Vidíš, niektorí idú pekne do pravých jazdných pruhov, ale už teraz v obci môžeme ísť v ktoromkoľvek jazdnom pruhu. My si vyberieme pravý, nepísané pravidlo, že je pomalšie, ale není to zákon. Nie autoškoly, proste my sme sa tak rozhodli, hej. Zastav. Teraz je to náhle zastavenie. Nie. Ľavá noha na spojku a pravá noha zábrzdí. Ale to bola... Dobre, neutrál, vyklepáku, neutrál. Tak, drž si tú páku. Budeš mať takú psychologickú jednotku, dobre. Stres, nestres. Ktorou nohou sa brzdí? Pravou. A ľava sa používa? Na spojku. Dávaj jedna, poď, jednotka. Dávaj, jednotka, pridaj plyn, dobrý, spojka. Nerieš veľkosť toho plynu teraz, ale žiaden plyn je nepriateľný, akýkoľvek plyn je priateľný dneska, 2. Čo si máš povedať? Pustiť plyn. Nie, povedz si nožnice a pustíš plyn, hej? Alebo váhy. Súhlas? Áno. Dobre, váhy a 3. Púšťaj spojku. Dobre, takže to máme otázku v testoch. Ľavá noha sa používa na vymačknutie spojky. A spojka sa používa kedy? Keď zastavujem. Nie. Keď preraďujem. Rozbiehaš sa? Keď sa rozbieham. Keď preraďuješ jednotlivé rýchlostné stupne. A keď... bezprostredne pred zastavením. Dobre. Nie pri brzdení. Dobre. Aby sme si pojmy presne povedali, hej? Lebo to sú aj otázky v testoch. Dobre, je tu 60, ale ty nechod 60, chod 50. Preto sme v pravom jazdnom pruhu, upratali sme sa do toho pomyselne pomalšieho. Vidíš tam tú červené svetlo? Tak uber plyn. Neponáhľaj sa do tej križovatky, naťahuj si ten čas. Drž sa napravo, pohode. Čiže vpravo si uprataná, hej? Vľavo musíš sledovať zrkadla, čiže keď by si chcela použiť ľavý jazdný pruh na jazdu a je hustá premávka, tak si povinná pustiť rýchlejšie idúce vozidlo tým, že mu uhneš do pravého jazdného pruhu, ale len keď je hustá tá premávka. A celkom hustá tá premávka tam bola, hej? Takže v ľavom jazdnom pruhu, ak chceš jazdiť, musíš sledovať si spätné zrkadla, či nie je ten James Bond, hej? Dobre, ale v princípe, vidíš, tu je 60, ale preto sme sa dali do pravého jazdného. To je tu hneď, pozri, tu je križovatka. Takže uber. Tak choď, tak. Jasné, že vodiči nedodržujú rýchlosť, chápeš? Takže by si bola nútená v ľavom jazdnom pruhu, tlačili by ťa prekračovať rýchlosti. Dobre, ale v princípe to nám to nejakým spôsobom asi aj stačí, hej? Čiže tie informácie získavaš, hej? Zapamätáš si všetko, čo ti hovorí. Áno, už, hej. No určite. Dobre. Dobre, jasné, není dneska o tomto, aby si sa naučila jazdiť, ale aby sme sa tak trošku, aby si sa s tým autom zoznámila, hej? Lebo je to prvá jazda, takže pri tej prvej jazde musíš zistiť, čo sa s tým autom deje, čoho si schopná, hej, čoho si neschopná. Jazdíš popri strednej čiare, ako keby na ceste sa jazdí vpravo pri pravom okraji vozovky a vlastne umožnila si všetkým, aby ťa predbehli, nech si idú, hej? Keď je tu viac jazdných prúhov, hej? Tu sú dva jazdné prúhy, čiže v obci nákladné auto musí použiť len pravý jazdný prúh, keď sú tu dva. Ľavý môže použiť... Nie. Tým, že uhneš, tak tým vlastne mu dáš najavo, že môže ten človek ti vbehnúť do tej cesty, ale ty to nemieníš. Ale ty sa musíš pozrieť, či teba práve nikto nepredbieha. No dobre, asi to ukončíme. Tešíš sa? Hej. Dobre, som rád. Nenarazila som. Nenarazila si, prežila si to. Zatiaľ.
Takže pozri sa, máme tam svetelné. Už len tá značka modrá hovorí, že tam bude križovatka, čiže upratujeme sa pred križovatkou. Červená, vidíš ju? Prelož na brzdu, no len na brzdu, čiže nie na spojku, tak, pribrzďuj si. Chceme dať dvojku, takže spomal na bicykel. Nie, najprv spomal na bicykel, ešte. Bicykel ide menej. A teraz daj zmenila sa situácia, pridaj plyn, pozri. To je to čaro podraďovania. Čiže ty kedykoľvek môžeš preradiť už pri tej rýchlosti, alebo sa dotkneš plynu a zase pokračuješ. Čiže vždy máš na výber. Nebudeme do križovatky zastavovať a radiť jedna. Uber plyn, nedal ti prednosť, ale dobre. Už nebrzdí. Dvojku, lebo dá búrať do teba to za tebou. Poď. Prerať do dvojky. Keďže si tak výrazne spomalila, púšťaj spojku, pridaj plyn, tak musíš aj výrazne podať, alebo podradiť. Pridaj plyn. Necítim. Nie, spojku pusti. Pridaj plyn. A teraz daj trojku, dlaňou, nožnice. Dlaňou, púšťaj spojku. Vidíš, nie každý vyhodnotí celú situáciu akože v pohode, hej? Aha. Ale nič sa nedieje, nemôžeme sa na to, lebo ten pojem náhle je taký diskutabilný. My sme museli náhle brzdiť, lebo ty si nereagovala okamžite, hej? Uber, ideš rýchlo, ideš 60. Brutálne, no prelož na brzdu, rýchlo to daj na 50. Daj to na 50, vidíš to nákladné auto, netlač sa za ním, lebo nebudeš pred neho vidieť. Máš tam svetla, Uber. A dokonca vidím brzdové svetla v ľavom jazdnom pruhu, tak aj pravom budú. Takže brzdi, viacej, bicykel. A to je, už nebrzdí dvojka. Dávaj, dozadu k sebe, dozadu. Drž sa napravo, nie pri strednej, pusti spojku. Ak zastavíš pri strednej čiare, kade pôjde sanitka, keď bude túto náhodou potrebovať prejsť, takže držíme sa vpravo. Ale vpravo sa držíme za každých okolností. Drž sa napravo, spojka a chcem, aby si pracovala s tou nohou. Spojkou prerušíš vlastne ten ťah. Poď. Čiže spojka odpája motor a zase púšťaním spája motor späť. Rozbehni, máš dvojku, na dvojke sa nejazdí. Dvojka je cesta k trojke, čiže dlaňou. Trojka, spojka, záber a plyn, necítim. Tento tebe dáva prednosť, hej. Ideme stále rovno. Máš tu veľa jazdných pruhov, sleduješ to? Áno. Dobre. Sme hovorili, že nákladné autá jazdia musia v obci jazdiť nie v ktoromkoľvek jazdnom pruhu, ale v pravom jazdnom pruhu, tak sa to tak aj deje. Uber plyn, dobiehaš ten taxík. Uber plyn. Nechceme ho dobehnúť, drž sa vpravo, on ide špatne, vidíš, on ide pri strednej čiare. To znamená, že pravdepodobne chce predbiehať, tak by som to vnímal, hej. Ale vpravo, ty buď vpravo. To už vidíš, musíš mať pocit, že ideš po pravej čiare. Ty zatiaľ musíš mať ten pocit, dobre? Choď bližšie. Dobre. Dobre. Máš tu viac jazdných prúh. My sme vlastne sa upratali do pravojazdného prúhu s tými náklaďakmi. Ale vôbec nemusíš riešiť spätné zrkadlo, lebo tu nikoho nemôžeš ohroziť. Ale musíš